No a v tejto súvislosti ešte jedna aktualita za šírenie poplašnej správy o mobilizácii nikto pikať nebude. Grécko ponúklo evakuovaným turistom z Rodosu týždeň dovolenky na ostrove zadarmo. Zásahový tým usmrtil problémového medvedia v Demenovskej doline. Ochranári si s ním nevedeli poradiť. Pri opravách ciest budú diálnice a rýchlostné cesty automaticky a zadarmo slúžiť ako obchádzky. Ministerstvo dopravy zavádza nové systémové opatrenie. Pre relaxačnú sviečku prišli o život štyria ľudia. Polícia obvinila 65-ročnú dôchodkyňu z prečinu všeobecného ohrozenia. Čím by ste boli, keby ste si mohli vybrať? Japonský youtuber chcel byť psom a neuveríte, čo preto urobil. Nasledujúca reportáž je o tom, aká silná dokáže byť láska ku zvieratám. Rodine na Liberecku leteli dva papagáje Žako. Rozbehli obrovskú pátraciu akciu, do ktorej zapojili desiatky ľudí a nevzdávajú to ani po piatich dňoch. Nakrúcali kolegovia z televízie Nova.